Toto nie je miesto, ktoré nájdete v turistických sprievodcoch. A predsa, práve tu nás čakajú jedny z najkrajších zážitkov našich ciest. Vitajte v Gerare, meste, o ktorom ste možno nikdy nepočuli, ale po tomto videu naň nezabudnete. Vitajte v našom alžírskom domove. Čo sa tu dá zažiť? Oveľa viac než len púšť. Pravý miestny život, skutočné dobrodružstvo. Tak poďme na to. Aute dosť fúka, ale Slimanovi vypadlo okno a tak to lepšie nebude. Toto je okno. Úprimne, Gerara nie je na mnohých cestovateľských mapách. Nás sem tentoraz priviedla svadba nášho kamaráta Omara. Svadbu máme za sebou a najbližšie dni sa budeme trošku ponevierať po okolí El Gerari. Strávime čas s miestnymi, ktorí nám ukážu ich svet tak, ako ho vidia oni. Toto je 5 vecí, ktoré musíte zažiť, ak sa sem niekedy dostanete. Začíname offroadom v 35-ročnom Hiluxe. Vozíme sa tu po Dunách a moje bříško to úplne nedáva. Ja mám takéto vozeníčka už 4. deň, ale Naďka bola stále so ženami, tak teraz je tu pre ňu nové a hneď to dobehlo jej bříško. Veru, cesty v púšti sú hrbolaté. Vedú však k výnimočným miestam. Dnes smerujeme k malému kaňonu, obľúbenému zákuťu nášho kamaráta Slimana. Vyzerá to tu ako skaly, ale vlastne to zoberieš a odlúpneš. Slimanové auto si už niečo preskákalo. Je to na ňom aj vidno. Avšak v týchto podmienkach je to presne stroj, ktorý potrebujete. Overená mašina, ktorá vás nenechá v štychu. Dnes to zažívame na vlastnej koži. Aký nádherný západ slnka máme tu v púšti. Až na to, že sa nám auto zaseklo v piesku a musíme ho vytiahnuť. Nádherné miesto, naozaj tá púšť, asi nikdy ma to neprestane fascinovať, aké je to krásne. Znova sa mi vrátili spomienky z Janet, že krása púšte sa úplne nedá zachytiť na video alebo na fotku. To si treba proste zažiť. A v Pušnej Zoste už boli? My ešte nie, ale dneska ideme. Môžu? Majú tu nafúkovačku delfína, ale toho tu asi nenájdeme. Je tu aj voda, tak možno tu bude aj ten delfín.
V Alžírsku neexistuje večer bez toho, aby ste si dali s priateľmi čaj. Dnes ideme do asi najkrajšieho domu v Gerare, aký sme kedy videli. Pri našej prvej návšteve Alžírska pred 2,5 rokmi sme práve na tejto záhrade mali čaj a skvelé hudobné vystúpenie. Dneska to bude asi v trošku ušom kruhu a tým, že je zima, ideme dovnútra. Dom je postavený v tradičnej mozabickej architektúre a jeho súčasťou sú aj kmene palmových stromov. Mne osobne sa dosť páčia takéto detaily, že vlastne poličky sú vytvarované priamo zo steny, nepotrebujete vlastne žiadny nábytok, to mi príde super praktické. No a ideme si tu založiť oheň. Nemáme zapalovač, takže sme to podpálili na šporáku. Tak som amatér, nevyšlo. Ale veľa nechybalo podľa mňa. Teraz na to ide majster. Ten pocit, keď si na sporáku zapálíš papečky, aby si mohol spraviť oheň a na ňom uvariť jedlo. Bien, oh, très bien. Larger than mine. Et réserve, tiens. والله Attends. جمع بدي تسين عشان Ideme na nákupy a idem si kúpiť tradičné biele nohavice, ktoré si chcem zobrať domov ako suvenír. Minule mi bolo veľmi ľúto, že som si ich nezobral, takže tentokrát ideme nejaké kúpiť. Mozabické nohavice sú asi môj najobľúbenejší kus oblečenia. Sú voľné a vzdušné. V púšti je dôležité, aby oblečenie bolo pohodlné a chránilo pred horúčavou. Zároveň majú aj duchovný význam. Odkazujú na skromnosť a pokoru, čo sú základné hodnoty miestnej kultúry. No idem ich vyskúšať. Borci hovoria, že dobre, takže im budem veriť. Tie nohavice sú teraz takéto nazberkané a zošité a je tam nitka, ktorá sa vlastne iba roztrhne a zostanú voľné. Teším sa, bereme. Púšť si predstavujeme ako nekonečné more piesku. Suché, nehostinné, horúce. Pozbierame nejaké sucháre, aby bolo na čomu robiť čaj. No a potom sa ocitneme v Zerare. Je tu strašná zima a zo zeme vyvierajú horúce pramene. Termálne bazény sú tá úplne posledná vec, ktorú by sme tu čakali. 20 km po ceste a ďalších 25 offroad a sme tu v Zerare. Alžírske púštne oblasti sú známe bohatými zásobami zemného plynu. Ten hľadali aj tu, no namiesto neho našli vodu. Podľa mňa to má takých 38 stupňov, akože není to, že by to malo strašne veľa. Dneska je tu veľa ľudí a hlavne detí, lebo je 1. január a teda je sviatok a deti nemajú školu. Keď už sme tu, tak mi príde škoda nevyskúšať to. Nemám plavky,
tak idem len v slipkoch. No a o prípadných chorobách vás budem dodatočne informovať. No, že 38 stupňov je podľa mňa zlý odhad. Keď som v nej, príde mi, že má tak 46. To už je jaká blbosť, že sa v púšti kúpeme v termálnych prameňoch, ty kokos. Vždy, keď sa spýtam, aké mäso ideme jesť, keď sme takto v púšti, tak si so mňa robia srandu, že to je ryba a strašne sa na to zabávajú, že kde by v púšti bola ryba. No ale kto by povedal, že v púšti budú termálne pramene, že jo, to je všetko možné. Hádaj, čo zabudol Sliman zobrať na varenie čaju v púšti. Čaj. Tu zobral krabičku a v nej bol cukor. Jaj, bože. Teraz podľa mňa chodí od ohniska k ohnisku a pýta od ostatných ľudí čaj. Vedľa nás pri malom ohnisku sedí dvojica mužov s 10 deťmi. Tak ako všetci, aj oni popíjajú čaj. Bez váhania nám jednu krabičku podarujú. No a na oplátku im Sliman ukazuje mňa, prvého blondiáka, ktorého stretli. Spravíme si spoločné fotky a vraciame sa k nášmu táborisku. Tak na zdravie. Gerara. Mesto, o ktorom ste zrejme nikdy nepočuli. Na prvý pohľad nenápadné miesto uprostred nekonečnej púšte, v skutočnosti však svet plný príbehov a zážitkov. Vďaka našim priateľom sa tu necítime ako návštevníci, cítime sa tu ako doma. A možno práve to robí Geraru výnimočnou. Nie len to, čo tu zažijete, ale s kým to zažijete. Vieme, že sem sa ešte vrátime.